V roku 1967 som nastúpila do úľuvu ako výtvarnička, hlavne pre netextilné odbory. Začala som s prútim, rôznymi prírodnými pletivami, kožou. Stretávala som sa počas svojho pôsobenia s mnohými ľuďmi zameranými na rôzne odbornosti, materiály a technológie spracovania výroby. S mnohými som potom spolupracovala, pre nich som tvorila a navrhovala. A v tom, v čom boli oni výnimoční, v spracovaní rôznych materiálov, som sa zase ja učila od nich. Môj výtvarný svet je imaginárny, ale súčasne veľmi reálny, pretože je spätý s tvorivým úsilím riešiť dizajn predmetov pre ľudí a s ľuďmi. Návrhy, ktoré som realizovala v minulosti, rovnako aj dnes, robila som ich so zručnými ľuďmi, ktorí ich potom reprodukovali ako svoje hlavné zamestnanie alebo ich robili popri svojej hlavnej práci. Zárodok môjho vzťahu k ľudovému umeniu a remeslu by som hľadala aj vo vnímaní okolitého sveta, keď som ako dieťa v minulom storočí vyrastala na Hore Hroni. A ja som ako dieťa často obzerala ženičky idúce zo stanice do mesta na jarmok, ako sú oblečené, čo nosia na chrbte. Stretávala som ich s takými košíkmi, ktoré mali na chrbte buď v plachtičke alebo voľne zavesené a vždy ma zaujímalo, čo v tých košíkoch nosia. Vždy ma očarovali tieto košíky, najmä tie, ktoré boli robené zo štiepaného dreva. A tak som ako dieťa vnímala rozmanitosti tohoto čarovného sveta košíkov, možno preto sa mi tak vrili do pamäti a som si ich obľúbila. Nosievali sa vtedy kroje. Boli tak krásne, že som si ich na celý život vrila do pamäti. Možno aj preto som sa potom vracala v priebehu svojej práce v úľuve v určitých obdobiach k navrhovaniu odevov, pretože si myslím, že slovenský ľudový odev je tak nádherný. Hovoríva sa, že čo dedina, čo dolina, to iný odev. Na škole umeleckého priemyslu, vtedy sa naša škola volala Šupka, profesorky na textilnom odbore nám priblížili rôzne pôvodné ľudové techniky, slovenské aj iné. A vtedy sme prenikli aj do oblasti textilného, výtvarného umenia, tkaného, paličkovanej čipky, výšivky. Olga Štepaniková-Bujnáková a Božena Mancová, profesorky, ktoré vtedy viedli textilný odbor, pracovali predtým v úľuve. Boli pri zrode tejto kultúrnej inštitúcie s pôsobnosťou na celom Slovensku. Počas štúdia nás viedli ku vzťahu, ku ľudovému umeniu a možno aj preto som sa rozhodla v budúcnosti po skončení školy pracovať v takomto odbore.
U Ľuve som pracovala ako výtvarnička a neskôr ako hlavná výtvarnička 43 rokov. Je to dosť dlhá doba, aby sa oplatilo obzrieť, či moje a naše spoločné úsilie bolo zmysluplné a či naplnilo očakávania.